Išli sme sem s cieľom neprehrať, čo sa nám podarilo. Zápas, neviem, nehrali sme bohe ako prvý polčas, ale chvála Bohu, dali sme góla. Prvý polčas sme vyhrali, druhý polčas sme sa troška zaťahli a hrali na brejky, čo sa nám celku darilo do toho vylúčenia, potom sme sa úplne stiahli a už sme to len dobojovali. Tak pocity sú skvelé, získali sme konečne 3 body, podali sme dobrý výkon, udržali sme to do konca a sme spokojní. Tak myslím si, že z našej strany bojovný zápas, začali sme celkom dobre, potom sme troška polavili, ale hlavné je to víťazstvo a 3 body. To nás nakopne, dúfam. Išiel som tam do 16 a nejak sa to tam odrazilo, Janko Vlasko sa tam pošmykol a presne išla ku mne, ja som mu trafil z prvej a trafil som to presne. Bolo pekné prostredie, krásny štadión, dobrý trávnik pripravený a hralo sa vlastne po tme, čiže super, ideálne podmienky. Ako si ty videl ten dôležitý okamih, vylúčenie tvoje? Moje vylúčenie, myslím si, že troška prísne. Prvú žltú kartu som nemusel dostať, bolo to tam troška prísnejšie a tá druhá podľa mňa bola. No. Bohužiaľ, aj to patrí k futbalu. Tak ja som išiel už na poslednú chvíľu do toho súboja a bohužiaľ, zrazili sme sa, ja som mal nohu troška vyššie a bohužiaľ. No. My sme verili od začiatku, už vlastne od začiatku ligy sa nám to trošku nedarilo a teraz konečne sme to prelomili a od začiatku zápasu vlastne už keď sme si myšli, sme vedeli, že chceme ísť po výhru a donesi 3 body odtiaľto. Chceli sme ukázať divákom, že vieme zabojovať, máme 3 body z Osenice, čo nikto nerátal určite a môžeme byť len spokojní. Posledne si mal nepríjemné zranenie, otraz mozgu, nebolo isté, či nastúpiš v Senici, kedy sa rozhodlo o tom, že ideš do toho a cítil si sa už úplne fit? Tak začal som trénovať cez týždeň, cítil som sa dobre, trén sa ma pýtal, ako sa cítim. Tak včera som sa dozvedel, že budem hrať a som rád. No. Aj keď hovorím, tá červená karta ma mrzí. Tak myslím si, že víťazstvom Senici sme určite prilákali ľudí na Trenčín a dúfam, že prídu v hojnom počte a budú nás podzbudzovať ako veska.